Deň pred Medzinárodným dňom detí v piatok sa viaceré mestá a obce rozhodli pripraviť pre najmenších deň plný zábavy. V Žarnovici tento rok to dostali za úlohu Centrum voľného času spolu so Základnou umeleckou školou. Zo strachu z nepriaznivého počasia sa celá akcia na poslednú chvíľu presťahovala do parkov pri kultúrnom dome. Naša Základná umelecká škola si pripravila rôzne stanovištia pre deti, ako hudobné stanovište, ktoré je rovno za mnou. Oproti tam sa deti môžu zoznámiť s rôznymi hudobnými nástrojmi, s ich zvukmi, zároveň si zahrať pekseso. No, ďalej tam máme výtvarné stanovište, kde im naše pani učiteľky ukazujú rôzne výtvarné techniky, kde môžu malovať na výkresy rôznymi farbami. Aj je tam natiahnutá ten igelit, na to môžu malovať. A máme tu ešte jedno stanovište, a to je herecké stanovište, to je rovno oproti, takto po mojej lavici. A tam naši herci predvádzajú rôzne herecké triky a takisto učia deti, ktoré prídu recitácii a rôznym hereckým fintám. Okrem toho deti mali k dispozícii skákací hrad, cukrovú vatu, pre starších boli pripravené rôzne logické a zručnostné hry, tanečný workshop a podvečer aj koncert detí Základnej umeleckej školy. Čo tu vy dneska vyrábate? Klobúky. Klobúky. A tie klobúky budú normálne na nosenie? Potom si ho oblečete, vyskúšate? Áno. A čo tam kreslíte také ešte? Ukážte, každý si môže vyrobiť klobúk, aký chce, že? Máme si ich ozdobiť. Bol som si vyrobiť klobúk. A budeš ho aj nosiť potom? Áno. Povedz mi, čo je MDD, Medzinárodný deň detí? Čo to je vlastne za sviatok? Sviatok deň detí, čo majú deti sviatok. Takže ty si užívaš poriadne tento deň. Áno. V tom istom čase v Hodruši Hamroch prebiehala tradičná akcia Kreslenie na chodník. Dneska prebieha 39. ročník akcie Kreslíme si pre radosť. Ako vidíte, je to akcia hlavne pre detičky. Tým, že rodičia v dnešnej dobe nemajú veľa času na deti, tak je to v podstate aj také podporenie, aby rodičia prišli, zabavili sa. Ide o to, aby si každé dieťa niečo nakreslilo, dostanú kriedy a potom sladkosť a tombolu. Čo tu dneska kreslíš? Popíš mi, čo si nakreslila. Nakreslila som kvetinku, auto, slnko a srdiečko, auto a svoje meno. Ejha, a to si sama vymyslela, alebo ti niekto pomáhal? Mamina mi pomohla jednu kvetinku nakresliť a vyfarbiť autíčko. Čo si ty tu všetko pokreslil? Domček a trávičku. Áno, a to si ty vymyslel, alebo ti niekto poradil, pomohol? Ja, Ľudko nemôže, lebo on, Ľudko nemôže, lebo toto je moja cesta, tak musím potom vyfarbovať všetko. Jasné. Čo sa ti najviac páči na Dni detí, že čo môžete oslavovať? Tak mi povedz, či vieš, čo vlastne Deň detí znamená? Že majú deti sviatok. A tým, ktorým ani jedna takáto aktivita nevyhovovala, na Voznickom rybníku prebiehali rybárske preteky detí. Tento rok to bolo už po 12. raz. Ty si tu prvýkrát chytáš ryby, alebo už máš tam nejakú prax? Prvýkrát. No, ako sa ti to páči? Dobre. Čo je také najťažšie na tom chytaní ryb? Čo si myslíš? Že neberú dobre, ale potom, keď som už bol, tak brali. Už si dneska niečo chytil? Sa ti podarilo? Áno. A čo si chytil? Čo to bolo? Neviem. Plotice. Ryba. Plotice. Áno. Asi prvýkrát. A aké máš úspechy dneska? Už sa ti podarilo niečo chytiť? Nie. Nie. A čo si myslíš, že kde je problém chytiť tú rybku taký najväčší? V čom? Neviem. Čo, nechcú brať na tie návnady alebo prečo? Dnes sa prihlásilo až 38, čo je oproti minulému roku zase o dvoch viac. Je proti ďalším rokom ďaleko lepšie, čo nás teší. Oproti minulému roku je v podstate tá zmena, i keď sú kategórie A a B, A 6-9 ročný a B 10-15 ročný, ale teraz ešte budeme vyhodnocovať zvlášť každej kategórie chlapcov a zvlášť dievčatá. Proti minulému roku sa hodnotenie vlastne nemení, s tým, že za každú odchytenú rybku je jeden bod
a v prípade kapra za každý centimeter sú 2 body. V kategórii A z dievčat do 9 rokov zvíťazila Sofia Večerová zo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici. S chlapcov zvíťazil Markus Vuong. V kategórii B od 10 do 15 rokov zvíťazil Vratko Kršiak zo základnej školy Hliník nad Hronom a z dievčat jasne Eliška Kotrusová zo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici. No akože veľmi sa tomu ani nevenujem. Raz za čas, keď s ocinom alebo so strýkom chodím, ale väčšinou na bič a na malé rybky. A dneska teda sa ti aký úlovok podarilo? Koľko si chytila tých rýb? 4 kapre. No a jeden mal 50 cm a potom boli 45 a 47. Ty si bola najmladšia rybárka. Koľkože máš rôčkov? Takko. Tak máš 3,5 rôčka. A bavilo ťa chytať rybky? Áno. Áno. A prídeš aj na budúce? Áno. A kto ťa učil rybárčiť? Povedz. Učil ťa niekto? Pomáhal ti? Niekto píška. A ešte mi povedz. A toto celé pre deti bol len začiatok. Presne na deň detí, na sobotné doobedie, je pripravené veľké hľadanie pokladu na Kopanickom rybníku. V Žarnovici majstrovstvá detí základnej školy v stolnom tenise. Večer zase program na Reviskom hrade. A komu by sa málilo, tak v pondelok na štadióne v Žarnovici je pripravená tradičná akcia Plochá dráha detí.